Zdravia z páni a dámy. Neviem, či som už niečo k tomuto hovoril, a tak vám to poviem teraz. Keď máte nevyužité pláta zo sušičky ovocia, alebo vám sušička umrela, tak si môžete postaviť nejaký ten stojanek, kde tieto pláta využijete. Ukážem vám nejaký prestrih na výber dreva, orezanie, obrúsenie, plus nejaká tá palička, takto tam smrkovú halus a kolíky. 4 na každé pláto. Po nejakých 10 cm vyskladáme do vrchu a budeme mať parádnu sušičku, ktorá nepotrebuje elektriku. Tak poďme na to. Nikdy nebuďte líni si odložiť to, čo chcete použiť. Krásne zuby od píly vybrúsime. Tak zatiaľ to mám 50 na 50. Podarilo sa mi presne spraviť dieru na halus, ale za to je na niektorých miestach moc hruba halus, takže musím ešte niekde zbrúsiť. Zatiaľ kolíky moc dovnútra nezatlačame a potom ich všetky ešte vybereme a vybrúsime. Takže teraz si to rozoberieme, obrúsime, nasadíme už na to do količky, dorovnáme ostrým nožom, kde by to mohlo moc šikmo a hotovo. Sušička ovocia na unplugged úrovni je práve hotová. Je to riadna divočina. Ak sa vám video páčilo, ďakujem za každý like, odber kanála alebo komentár. Ďakujem vám.